Prestaň, Lukáš. Pomer dá do pátra. To je jak Roland Garros, ty to je normálne Chodol, prdele za video. Počkaj, huby. Ja nájdem 7 húb. Hruška, pozri sa, kde to dokáže raz. Bláte. Jasné, všetky klobučiky. Ale keby som to chcel, aby sa to poodlamovalo. Jau. Výborne, máme za sebou úplne dobrý pocit. Mám 6 húb. Serem sa jedna technika. Ty si pochveda. No haha. Ideš do kufra. Ja som sa nechcel vydrbať. No, dole to si nesadí skôr, ako si nenáš pod seba deku. Máme deku? Áno. No nič no.